Slovenska, respektíve teda pred úradom. Vítajte na tlačovej konferencii, na ktorej predseda BSK pán Juraj Droba bude odpočtovať svoje doterajšie 4,5-ročné pôsobenie vo svojej funkcii, teda ako bratislavského župana. V prípade ďalších nejakých doplňujúcich otázok budú pripravení odpovedať aj vicežupanky a vicežupani BSK. Menovite pre dopravu pani Alžbeta Ožvaldová, pre oblasť životného prostredia pani Elena Petoprstá, pre sociálnu oblasť pán Mikuláš Kripel, pre oblasť zdravotníctva pán Juraj Štekláč, no a máme tu aj pani riaditeľku odboru stratégie územného rozvoja a riadenia projektov pani Barboru Lukáčovú. Príjemný dobrý deň. Pán župan, nech sa páči. Pekné popoludne, nastáva čas odpočtu. Úvodom chcem poďakovať, že za tie výsledky, ktoré budem teraz prezentovať, sú to výsledky viac ako 4,5 ročnej práce na Bratislavskom samosprávnom kraji. Vďačím predovšetkým týmu Bratislavského samosprávneho kraja pod vedením pani riaditeľky úradu Patricie Mešťan. Vďačím zaňho kolegom vicežupanom, ktorí sú veľmi silní každý vo svojej téme a ktorí naozaj potiahli v časoch, keď bolo najviac treba. Vďačím zaňho Barbore Lukáčovej, ktorá mala na starosti stratégiu a projekty. Medzičasom jej pribudol aj regionálny inštitút. A vďačím samozrejme aj 50 poslankyňam a poslancom, ktorí, dovolím si povedať, že pri 100% nie úplne, pri 99% hlasovaní hlasovali za to, čo úrad pripravil, čo sme spolu s našim tímom pripravili. Ak sa nemýlim, tých hlasovaní bolo viac ako 500 a myslím si, že ak si spomínam, boli 2 alebo 3 prípady, kde jednoducho buď nebolo dosť hlasov, alebo poslanci sa vyjadrili, že si neželajú to, čo úrad navrhoval. Takže úspešnosť hlasovania je viac ako 99%. Nepoznám žiadne iné zastupiteľstvo, úprimne poviem, ktoré by takúto úspešnosť hlasovaní malo. Zároveň nepoznám tím, ktorý by ako v rámci žup samosprávnych krajov na Slovensku, ktorí by na seba zobrali ten záväzok, že na začiatku svojho funkčného obdobia predostrú tzv. Programové vyhlásenie alebo program, s ktorým boli vo voľbách, ten volebný program sa trochu upravil. Stanovili sme si 113 konkrétnych cieľov alebo 113 konkrétnych úloh. Dnes si dovolím hlásiť, že spolu s tímom, ktorý tu stojí, sme 70 z týchto 113 splnili naplno, 19 z nich je v realizácii, 5 z nich je v príprave a 4 splnené nie sú. Tiež posúdiť túto štatistiku nechám na vás. Ja si akurát teda dovolím povedať, že sme naozaj 4,5 roka nezahalali, makalo sa a našim úprimným záujmom a cieľom bolo posunúť Bratislavský samosprávny kraj vpred. Dovoľte, aby sme išli po 8 oblastiach. Ja budem veľmi rýchly. K týmto témam poviem akurát možno to, že snažíme sa pomáhať štátu alebo robiť si tie domáce úlohy, ktoré nám vyplývajú zo stavieb, ktoré patria štátu. To sú predovšetkým obchvaty D4, R7, križovatka Triblavina, takisto taktová doprava na železnici. Z takých čisto župných projektov sme pristúpili k obnove a rekonštrukcii ciest 2. a 3. triedy. Tam došlo k problémom s dovtedajším dodávateľom. Ten sme vyriešili tým, že sme to celé zobrali pod seba ako úrad. A tento rok sme to rozbehli tak, že dobiehame aj tie 2 roky, ktoré neboli úplne naplno využité, to priznávam. Taktiež cyklomost Vysoká pri Morave Marchek, medzinárodný projekt medzi Niederösterreichom a Bratislavou, Bratislavským samosprávnym krajom, bol dokončený presne v stanovenom termíne. Mohlo tam dôjsť k rôznym komplikáciám, problémom. Chcem pochváliť a poďakovať aj rakúskemu partnerovi za to, že sme sa naozaj do toho zakúsli a zrealizovalo sa to. Nové cyklotrasy, tam poviem k tomu dve veci. Jedna je rozvoj Juravy a ďalej cyklotrasa popod Vinohrady z Rače v podstate až hore na Modru. To je vo výstavbe. A cyklotrasy považujem ja za veľmi dôležité jednak pre účely cykloturistiky, ale samozrejme čím ďalej, tým viac aj cyklodopravy. Takže dovolím si tu nadať také zelené háčiky ku každému. Tu sú tri projekty, ktoré sú momentálne v príprave a vo výstavbe. A jedna vec, ktorá sa nám zatiaľ nepodarila z rôznych dôvodov, tým môžeme potom podrobnejšie, je obmedzovanie tranzitnej kamionovej dopravy, ale toto bude asi úloha, ktorá zostane novému županovi a novej župe po voľbách 2022. Môžeme ďalej.
V oblasti zdravotníctva nám k bežnej agende, ktorá bola dosť plná tak či tak, pribudla pandémia samozrejme. A myslím si, že odbor zdravotníctva bol jeden z tých, ktorí potvrdili dôvody existencie samosprávnych krajov. V čase, keď bolo veľmi zle, tak sme expresne zorganizovali celoštátne testovanie. Mám na ňo svoj názor, ale bola to vtedy úloha, splnili sme ju na výbornú. No a potom sme 2 roky bojovali s pandémiou aj cez očkovanie. To očkovacie centrum Bratislavského samosprávneho kraja, asi ste ho aj osobne mnohí zažili, bola výkladná skriňa toho, ako by verejná správa mala poskytovať svoje služby verejnosti. Mali sme na to minimum negatívnych reakcií a maximum veľmi, veľmi pozitívnych. Okrem toho sme robili našu bežnú zdravotnícku agendu, rozvíjali sme polikliniku v Karlovej Vsi, modernizovali sme školské jedálne športové areály, ktoré zámerne zahŕňam teda do odboru zdravia. Podporovali sme zriadovanie ambulancií. Kraj trpí akutným nedostatkom pediatrov a akutným nedostatkom všeobecných lekárov. Snažili sme sa robiť veci tak, aby sme týmto typom lekárov zjednodušili to, aby začali poskytovať svoje služby. To znamená, dostali nejaký štartovací balíček. Hľadali sme rôzne formy zvýhodneného nájmu a podobne. Udržanie pohotovosti v Malackách, tiež neuralgický bod pre celé Záhorie. Malacká nemocnica dlhodobo teda nebola schopná, alebo štádiu nemal vôľu zaradiť do siete. Tým pádom tú službu vlastne celú financoval Bratislavský samosprávny kraj. Po náročných rokovaniach so súkromným poskytovateľom v našich priestoroch a s mestom Malacky sme nakoniec našli také riešenie, že sme ju udržali. Jedna vec, ktorá sa nepodarila, je zriadenie záchytky. Opäť narazili sme na viacero administratívnych, byrokratických problémov. Bol to taký môj predžupný sen, že bolo by dobre mať opäť záchytku na to, aby sa nepreťažovali rýchle pohotovostné služby. Nepodarilo sa to a nepodarilo sa to hlavne preto, lebo sme nemali na to ani kompetencie. Snažil som sa byť nejakým mediátorom medzi mestskými časťami a štátom, ale bolo to veľmi náročné. Takže tu nám môžeme tiež označiť to, čo sa podarilo a k tej záchytke dám červený krížik, ale je to tiež myšlienka, ktorej sa teda nevzdávam, len budem musieť asi klopať na tie správne dvere a presvedčiť o tom tých, ktorí na to majú aj peniaze, aj kompetencie. Ďalšou oblasťou je sociálna starostlivosť. Je to téma, o ktorej sa priznám, že som až tak veľa nevedel pred nástupom na župu. A vždy to aj na rovinu priznávam. Našťastie tým sociálny bol veľmi silný a keď som videl, ako fungujú, ako makajú a čo všetko robia, tak získali moju podporu a dostali voľné ruky. A to bolo asi najlepšie manažerské rozhodnutie, aké som mohol spraviť. Sľubovali sme vytváranie zariadení pre ľudí s autizmom. Za tých 4,5 roka sa nám podarilo vytvoriť 3 nové zariadenia a pracujeme na ďalších. Domovy sociálnych služieb sme sa snažili robiť bezbariérové. To je proces, ktorý prebieha, ale v pár z nich sa nám už podarilo ukončiť stavbu. Cenovo dostupné bývanie pre zamestnancov sociálnych služieb je oblasť, ktorej sa venujeme a budeme venovať. Časť z nich dostáva priestor bývať na našich internátoch a v niektorých projektoch, ktoré máme rozrobené, bude priestor aj na ubytovanie zdravotníckeho personálu, to znamená hlavne sestier a lekárov a takisto pracovníkov sociálnych služieb. Takže tu na tiež dám v podstate zelené háčky. Poprosím ďalšiu oblasť. To je životné prostredie. V oblasti životného prostredia teda začali sme takými drobnými praktickými vecami, že sme zrušili na úrade plastové fľaše, zaviedli sme obojstrannú tlač, zaviedli sme elektronické zastupiteľstvo bez toho, aby sme museli rozdávať stovky hárkov papierov pre každého poslanca na každé zastupiteľstvo. Dovolím si povedať, že sme ušetrili niekoľko desiatok tón papiera už len vďaka takémuto opatreniu. To boli také tie opatrenia, ktoré veľmi zdravý sedliacky rozum, také úsporné, bežné, tak ako by sme sa mohli všetci správať. Ale popri tom sme išli aj do veľmi hlboko odborných oblastí v oblasti životného prostredia. Jednak sme pristúpili k analýze území, ktoré sú ohrozené zmenou klímy, to je tzv. Adaptačný plán, alebo plán adaptačných opatrení. Ďalej, nehovorím, že je to naša zásluha iba, ale to, že nepôjde ropovod cez Žitný ostrov, je aj výsledok je súčasťou župného lobingu ľudí, ktorí na župe majú na starosti životné prostredie a ktorí presne vedeli, čo by to mohlo znamenať.
Revitalizácia parkov, hlavne Malinovo a Malacky. Ekocentrum v Kaštieli Čunovo, obrovský projekt, radovo za 5 a viac miliónov eur. Robíme ho opäť v rámci spolupráce s regiónom Dolné Rakúsko. Je to rozostavané a to, čo som videl na papieri, tak vyzerá, že bude veľmi pekné v praxi. Ak sa tam pôjdete pozrieť, tak uvidíte budovu, ktorá už je v takom, nazval by som to, strednom štádiu prestavby. Je to starý krásny kaštieľ, ktorý keď bude ukončený, tak to bude jedna z pých bratislavského samosprávneho kraja. Čo sa týka znižovania znečistenia ovzdušia a hlučnosti v mestách, tak tu je hlavným príspevkom BSK práve dôraz na kolajovú dopravu a dôraz na verejnú dopravu. Snažíme sa systematickými opatreniami znižovať počet osobných automobilov a postupne sa nám to s rozvojom kolajovej dopravy a s rozvojom autobusovej dopravy aj darí. Cyklotrasa, samozrejme, na tie som nechcel zaujímať. Takže tak, poprosím ďalšiu oblasť. To je školstvo. Už na začiatku a po nástupe sme si povedali, že školstvo bude jedna z dvoch oblastí, ktorej sa budeme venovať úplne najviac. A to sa aj stalo. Ako si iste spomínate a pamätáte, tak súčasný minister školstva bol poradcom mňa. Takisto s riaditeľom odboru školstva Igorom Urbančíkom úplne prekopali od základu ten systém školstva, ktorý, dovolím si povedať, že 30 rokov stagnoval. 30 je od roku 93, ale tak keď sa župy vznikli v roku 2001, tak môžeme hovoriť o 20 rokoch stagnácie necelých. A my sme zaviedli teda niekoľko dosť zásadných zmien v oblasti školstva. Zatraktívnili sme naše župné stredné školy, je ich 54, k tomu ešte jazykovka a dve konzervatória, čiže staráme sa o 57 škôl. A tieto školy išli kumulatívne o viac ako 35% hore smerom, čo sa týka záujmu detí o naše stredné školy. Nie sú výnimkou riaditelia stredných škôl, ktorí nám povedali, že pán župan, po 20 rokoch sme prvýkrát museli robiť príjmačky, čo znamená, že nezoberieme každého, kto ide okolo po ulici, ale môžeme si vyberať kvalitnejších žiakov a študentov. V rámci školstva ešte priznávam, že sme dali ešte trochu väčší dôraz na stredné odborné školy. Je to správna stratégia. Vypláca sa nám. Dneska máme také stredné školy, na niektoré z nich je ťažšie dostať sa ako na tie najprémiovejšie bratislavské gymnázia. A sú to školy, kde nie je výnimkou nástupný plat 3000 eur hneď po skončení strednej školy. Takže tí mladí ľudia si niekedy aj povedia, že možno fakt má zmysel mať remeslo v hrsti. Ak chcem ísť ďalej akademickou dráhou, tak môžem si možno pár rokov odpracovať, alebo mám vedomie, že kedykoľvek môžem ako vývojár, programátor a podobne ísť pracovať do súkromného sektora, ale popri tom si tú vysokú školu tak či tak spravím. Čiže ja som na školstvo hrdý a to aj keď sa popýtate asi ľudí, ktorí pracujú ako učitelia, pracujú ako riaditeľia na našich stredných školách, tak vám povedia, že župa sa o nás naozaj dobre postarala a funguje to o mnoho lepšie ako predtým. Na toto som extrémne hrdý. Kreatívne centrum, to je také, že aj áno, aj nie. To je červený. Dobre, takže zatiaľ nie. Tiež poviem k tomu viac, keď sa budete pýtať. Poďme na ďalšiu oblasť, to je kultúra. Pri delení alebo delegovaní kompetencií štátnej správy, keď vznikali župy, tak z nejakého neúplne logického dôvodu sme dostali do vienka niektoré divadla, niektoré kultúrne zariadenia. Prečo zrovna tieto divadla, nie iné, to vám naozaj dnes neviem odpovedať, že na základe čoho sa to tak delilo. Ale naša úloha bola postarať sa o niečo najlepšie, o tie, ktoré sme dostali a zároveň podporovať rozvoj kultúry v rámci kraja. Jedna vec, ktorá bude čoskoro hotová, je revitalizácia Malokarpatského osvetového strediska v Modre. Opäť je to cezhraničný projekt a toto bude ukončené, ak sa nemýlim, už na jeseň tohto roka. Ak sa pôjdete pozrieť, je to taký krásny areál na vrchu Modrý smerom, ako sa ide na Harmoniu, tak po pravej ruke máte nádherný kaštieľ modranský, ktorý župa rekonštruuje a bude v ňom osvetové stredisko aj s digitalizovaným kultúrnym dedičstvom a podobne. Revitalizácia synagógy v Senci. Mali sme peripetie s dodávateľom stavebných prác, tak ako mnohí iní. Aj my sme museli dodávateľa meniť po roku a pol, teda spôsobil nám rok a pol zdržania. Nebol schopný dodržiavať zmluvné podmienky, zároveň nás chcel
vypalovať tým, že vlastne zbúral niečo a bolo to komplikované. Vysúťažili sme nového. Synagoga vyzerá už z prednej časti z námestia veľmi dobre. Teraz prebiehajú práce na ukončení interiéru a takisto zadnej časti dvora. Ale bude to, dovolím si povedať, asi najkrajšia historická budova v Senci, lebo ten Senec ich až tak veľa bohužiaľ nemá. Prenajímanie nevyužitých budov pre komunitné projekty prebehlo veľmi rýchlo. Dovolím si povedať, že dnes už ani neviem o nejakom žltom priestore, ktorý by nebol využitý. Ten dopyt po priestoroch v Bratislavskom samosprávnom kraji je obrovský. Je to vidno aj na školských budovách, kde na nás tlačia všetky typy súkromných aj cirkevných škôl. Potrebujú, chcú naše budovy, bohužiaľ nevieme im vyhovieť, lebo župné školy rastú. Rekonštrukcia Babkového divadla, tiež problém s dodávateľom vyriešený. Babkové divadlo sa rekonštruuje, akurát trvá trošku dlhšie, ako by bol teda môj vkus a moja túžba. Podobne s rekonštrukciou Múzea Ferdiša Kostku v Stupave. Ďalšia oblasť? Môžeme nechať. Áno. O rozvoj cestovného ruchu sa jednak stará odbor cestovného ruchu u nás na župe a takisto Krajská organizácia cestovného ruchu. Našou úlohou je podporovať marketingovo destinačný manažment kraja, zamerať sa na tie kľúčové oblasti, ktoré môžu prinášať najvyššiu pridanú hodnotu a najkvalitnejší typ návštevníkov. Niektoré destinácie si už vyberajú a vedia, koho nechcú. Zatiaľ sme ešte v situácii, že sme radi, že postupne rastieme v oblasti cestovného ruchu a dospejeme postupne aj my k tomu, aby sme si povedali, že toto sú cieľové skupiny, ktoré tu mať chceme a toto sú cieľové skupiny, ktoré radi prenecháme niekomu inému. To sú všetko veci, na ktorých sa systematicky pracovalo. Prepájanie škôl so zameraním na cestovný ruch s praxou. Tu mám na mysli hlavne strednú školu vinársku a poľnohospodársku a ovocinársku v Modre. Tam sa to naozaj začína veľmi pekne rozvíjať a vychovávame mladých vinárov aj vďaka zahraničným praxiam, ktorí zostanú v oblasti a budú rozvíjať tradíciu vinohradníctva, ktorá je 2000 rokov stará v našom regióne. Čo sa týka prehľadnosti informačných zdrojov a portálov, tak ak si pozriete tú stránku Bratislavského kraja, stránku cestovného ruchu, tak dovolím si povedať, že tie web stránky sú jednoduché, prehľadné a veľmi, veľmi informatívne, veľmi pekne spravené. Ďakujem. A posledná oblasť. Financovanie komplexný rozvoj regiónu. Pani Lukačová v nejakom momente našej spolupráce povedala, že je dôležité, aby sme sa zameriavali aj na to, čo z tohto kraja bude o 10 a o 20 rokov, nielen o tie 4, ako je dĺžka funkčného obdobia. Mne sa to páči, táto stratégia, lebo ja tiež nebudem županom večne a chcem a zaujíma ma, že v akom kraji budem žiť a v akom kraji budú vyrastať moje deti. Takže sme sa pozreli trochu do budúcna viac. Nadefinovali sme si, ako chceme, aby sa kraj rozvíjal, čo sú pre nás tie kľúčové ťažiskové oblasti. Na to slúži kohezná politika. Z tej bol Bratislavský samosprávny kraj dve obdobia programovacie vylúčený. Aj vďaka našim aktivitám v Bruseli. V Bruseli máme takú malú kanceláriu s dvomi zamestnancami. Aj vďaka ich pilnej práci, vďaka ich podpore tu nás v Bratislavi a vďaka tomu, že som chodil do toho Bruselu ako na klavír, sa nám podarilo presvedčiť predstaviteľov Európskej komisie o tom, že Bratislavský kraj, hoci vyzerá bohatý na papieri, tak v praxi taký naozaj nie je. A my sme boli, dneska sme na nejakom 13. mieste z hľadiska HDP, boli sme dokonca už aj 7. A to 13. miesto zodpovedá približne regiónom, ako je mimo Európskej únie síce, ale Zurich, alebo ako je Viedeň. No tak keď sa pozriete v praxi, ako vyzerá Bratislava, verejná doprava, verejný priestor a tak ďalej, tak sú to neporovnateľné kvality. Čiže my sme si dlhé roky tlačili pred sebou ten investičný dlh, ktorý spôsobilo 41 rokov socializmu a komunizmu. A to musíme dobiehať a dorovnávať. Na to práve je tá kohezná politika. Zriadili sme Radu partnerstva, veľmi dôležitý orgán, kde sa raz za 6 mesiacov stretnú všetci dôležití aktéri v našom území a bavíme sa o tom, ako ďalej. Tá kohezná politika bola dosť komplikovaná. Tlačili sme na to, aby boli pravidlá jednoduchšie, aby nemusel každý žiadateľ zamestnávať experta na eurofondy, nemal ho z čoho zaplatiť, takže snažili sme sa, aby to bolo čo najjednoduchšie.
V rámci Európskeho výboru regiónov sme presadzovali záujmy Bratislavského samosprávneho kraja. To je taká moja malá domáca úloha, že mať dve stanoviská pripravené. To som si aj splnil, vám to možno až tak veľa nepovie, bežným ľuďom už vôbec nie, ale tie stanoviská sú strašne dôležité na to, aby sme ovplyvňovali pohľad na rozvoj regiónov v rámci Európskej únie. Dve nesplnené úlohy. Jedna je zmena systému a kritérií financovania ŽUP zo štátneho rozpočtu. Toto bola debata, ktorú sme niekoľkokrát otvárali aj s predchádzajúcou vládou, aj s touto. Zatiaľ sa nám to nepodarilo, ale verím, že prídeme k tomu, že regióny, to znamená samosprávne kraje, nebudú odkazané už iba na daň z príjmu fyzických osôb. Napríklad ja ako župan nemám žiadnu motiváciu na to, aby som sem lákal zahraničného investora, lebo nebude mať žiadny podiel, dajme tomu, zo spotrebných daní, ktoré vygenerujú, alebo z DPH-čky, alebo už vôbec nie z daní z príjmu právnických osôb. Čiže úloha je naozaj mať ten daňový mix trošku bohatší, aby to nebolo len o tom, že beriem nejakých 30% z platov ľudí, ktorí žijú na území kraja, ale aby som bol motivovaný generovať tie peniaze pre kraj aj cez iné formy daní, sú ďalšie tri som spomenul. No a s tým súvisí aj spravodlivejší systém prerozdeľovania daní, lebo to je ruka v ruke. Ja si myslím, že sme podvýživení ako Bratislavský samosprávny kraj, že platíme aj verejné služby pre obyvateľov, ktorí nie sú rezidentmi tohto kraja, slúžime ako kraj hlavného mesta a myslím si, že mali by sme ten daňový mix mať spravodlivejší trošku, aby sme vedeli financovať aj my sami niektoré veci. Dneska to je naozaj tak, že čokoľvek veľké chcem spraviť, tak potrebujem peniaze z Európskej únie. Nevieme to vyfinancovať sami, takže tu na bude smerovať naše úsilie v ďalšom volebnom období, ak sa mi teda podarí obhájiť post. Tu dám dve červené X-ka. Zvyšok odškrtnem a týmto otvorím priestor pre vaše otázky. Víte, župani sú pripravení, pani Lukáčová je tiež pripravená. Toľko za mňa, ďakujem veľmi pekne za pozornosť, už som aj vyschol mi v hlase. Dobre, nech sa páči. Highlighty zo všetkých tých oblastí, samozrejme, je toho oveľa viac. To nájdete buď v našej papierovej forme odpočtu, alebo aj na stránke bratislavskykraj.sk. A v tejto chvíli, ak sú nejaké otázky z vašej strany, čo by si sa chcel mohlo viac spýtať, viac sa dozvedieť, tak nech sa páči. Ja to mám zatiaľ nastavené v hlave tak, že prvé volebné obdobie som bol hlavne udržbár a zveľaďovateľ, druhé volebné obdobie chcem byť vizionár a tvorca. Takže pre mňa sú veľmi dôležité práve tieto dva nesplnené body. Bude to chcieť spoločné úsilie u 8 županov a županiek, bude to chcieť podporu ministerstva financií a v podstate podporu vlády. Ale myslím si, že budeme vedieť nájsť spôsob, ako to zdeformované financovanie samosprávy konečne napraviť. Nepamätám si, že by sme na Slovensku niekedy mali takú vládu, s ktorou by bol kdokoľvek úplne spokojný, čiže veľa neočakávam v tejto oblasti, už sa zvolebneva v podstate aj do veľkých volieb. Máme, odhadujem, približne 20 mesiacov do veľkých volieb a to už je naozaj skôr čas na mašličkovanie tých vecí, ktoré sa podarili, takže neverím tomu, že by sa podarili iniciovať nejaké revolučné zmeny dovtedy. Takže teraz si to začneme pripravovať, ak úspešne prebehneme voľbami, budeme mať nové zastupiteľstvo, pripravíme si to a v momente, ako vznikne nová vláda v roku 2024, tak budeme okamžite veľmi hlasno volať po dialogu a potom, aby sme sa dohodli na niečom rozumnom. Jasné. Podľa mňa to je fér. Myslím si, že jednak chcem ľuďom pred voľbami povedať, že čo odo mňa môžu čakať po voľbách, ak ma zvolia. A dňom volieb pre mňa začína vlastne deň, kedy si idem stanoviť nové domáce úlohy. Bude to poctivá diskusia s primátormi, so starostami, predovšetkým s poslancami a s úradom. Povieme si, čo chceme spraviť, odprezentujeme to verejnosti a potom budem čakať, že o 4 roky ma budete na tom grilovať, čo sa podarilo a čo nie. Čo hovoríte na to, že je zatiaľ známy, ale
Tak ťažko sa mi k tomu vyjadruje. Predpokladám, že ešte prídu aj ďalší kandidáti. Neviem, čím to je. Počul som z jednej politickej strany konkrétnej, ktorá ma nechce podporiť, že aj by do toho išli proti mne, ale že nechcú míňať peniaze, lebo si ich šetria na veľké parlamentné voľby. Takže tie motivácie politických strán môžu byť rôzne. Neviem na to odpovedať. Aj jeden je súťaž. Bolo by horšie, keby nebol vôbec nikto. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Majte ešte pekný deň. Ďakujem veľmi pekne. Pekný deň.